Ahojte, budem sa zase biť, takže pozerajte na to. Fakt pozerajte. Jak dostane. Pozerajte. Ešte nebude tá bitka, za chvíľku. Fakt pozerajte. Pozerajte. Lebo tak to vám to dám, prepáčte mi to, hej. Vhádzuje sa buli. Trošku ja som si povytiahol hore. A jak som sa vracial, tak bude sa bitka. Bude bitka, chlapci. Tuto. Pozerajte. Presne v tom medzikruhu sa bude byť. Asi. To ešte uvidíme, hej. Ja som vám to preto tak dal, aby to bolo pekne vidno. Teraz. Pozerajte. Presne v tom medzikruhu. Pozerajte. Bum. Pravá, ľava. Poď. A ja dostávam, áno, ale to bolo v pohode. Pozerajte. Ty vole, poďte. Jo, tak to vyzerá moja bitka v NHL.